zamestnať sa alebo ísť na živnosť. Jeden aj druhý variant má svoje pre aj proti. Nešťastné je jedine stavať verejnú diskusiu o živnostníkoch na tendenčných výrazoch typu falošní živnostníci či čierni pasažieri sociálneho systému a skresľovať tak verejný dojem. Hlavnými rozdielmi medzi voľbou zamestnanec versus živnostník totiž nie sú iba rôzne daňovo-odvodové zaťaženia, ale aj samotný spôsob fungovania, miera neseného rizika, rôzna flexibilita a tak ďalej. Ja som začal používať, že keď porovnávame Daňovo odvodovo porovnávame zamestnanca so živnostníkom, je to ako keby sme porovnávali zamestnanca s flašou rumu. Flaša rumu neplatí <ský> žiadne odvody a má úplne iné daňové zaťaženie, naviac má spotrebnú daň. Asi takú vypovednú, hodnotu to má. To, čo hovoríme my, je, že živnostník má aj vnútorné znaky a to je samotné rozhodnutie toho človeka, mm -hmm. ktorý hovorí, že ja nechcem fungovať pod dohodnutou zmluvou, ktorá sa volá Zákonník práce. Čiže takto živnostník povedal, ja robím opt-out zo Zákonníka práce, ja robím opt-out, či alebo v našom prípade čiastočný opt-out zo sociálneho systému. Rozhodol som sa, že na seba vezmem iné množstvo rizika, inak naštrukturované riziko ako zamestnanec. Iné podmienky dohodnem si s mojim odberateľom, ktorý ho by iný nazval zamestnávateľ a budem fungovať ako živnostník. A pre nás je to slobodné rozhodnutie dvoch strán, ktoré sa navzájom dohodli, že ich vzťah odberateľsko-dodávateľský nebude fungovať podľa zákonníka práce. S Martinom Vlachinským v dnešnom podcaste vyobraciame otázku živnostníčenia z každej strany, aby sme ju zbavili pátosu a priniesli viac racionality s dostatočným kontextom. Vítajte pri počúvaní Inés na dnes. Moje meno je Ina Sečíková a toto ekonomický podcast, ktorý dnes potrebujete počuť. Počúvate podcast. Počúvate podcast Ines na dnes. Dobrý deň všetkým, príjemný letný deň a vítam hlavne teba, Vlacho, v Ines na dnes. Vítaj. Dobrý deň. Poďme rovno k veci. Ako zvykneš hovorievať téma zdanenia živnostníkov, alebo lepšie tzv. neférového zvýhodnenia živnostníkov, sa tak perpetuálne vracia. Bohužiaľ, také najlepšie prirovnanie k tomu asi pasuje, že je to ako opakované návraty veľmi zlej módy. No a neomilne túto tému živí aj súčasná vláda, že si brúsi zuby na živnostníkov ohlasuje už dlhšie a stále odvážnejšie. V maji takýto prístup posilnila aj analýza útvaru hodnoty za peniaze, ktorej obsah už naznačuje aj jej samotný názov, ktorý znie Hľadáme spolahlivého zamestnanca, podmienka na živnosť. No a ty si aj v reakcii na túto ich prácu napísal ďalšiu analýzu k tejto téme s názvom Louna živnostníkov. Link samozrejme ako vždy nájdete aj v popise tohto podcastu. A dnes sa teda pozrieme jednak na pripomenutie, na podstatu, kto je to živnostník a čo znamená takáto voľba oproti zamestnaneckému pomeru, a tiež na argumenty vlády a kontextuálne protiargumenty. Najprv ale kým sa do toho pustíme, dajme si pár základných faktov práve na to pripomenutie. Povedzme si, koľko živnostníkov na Slovensku máme a možno to doplňme aj o informáciu, koľko máme zamestnancov. Ako si povedala, táto téma nie je témou tejto vlády. Bavili sme sa o nej už 2, 3, 4 roky dozadu. Všetci by chceli niečo s tými živnostníkmi spraviť, ale tých živnostníkov je aktuálne nejakých 370-380 tisíc, čo je už pomerne veľká volická sila na to, aby akkoľvek zmeny prešli bez odporu. Čiže to je možno jeden, jeden z dôvodov, prečo zatiaľ nejaké dramatické zmeny v, v daňovo-odvodovom alebo inom regulačnom postavení živnostníkov nenastali. Tých zamestnancov, ak sa pýtáš pre ilustráciu, je niekde okolo 2,5 milióna, 2,4, 2,3. Mhm. Môžeme teda hovoriť o tom, že živnostníkov je asi tak tých 20% aktívnej populácie, i keď zase už musíme začať tým, že nemôžeme dávať rovnítko medzi živnostníka a zamestnanca. Keď sa pozrieme na to, napríklad koľko živnostníkov platí sociálne odvody, mm -hmm. je to zhruba polovica, je to nejakých 200 tisíc trošku väčšia polovica, čo nám zároveň naznačuje, že tá zvyšná menšia polovica nemá tržby dostatočné na to, aby sa kvalifikovali v úvodzovkách na platenie sociálnych odvodov. Čiže ono pomerne veľká masa z týchto 400 tisíc živnostníkov sú živnostníci s relatívne nízkymi príjmami, čiže to znamená, že to možno robia ako vedľajšiu činnosť popri pracovnom pomere, popri štúdiu, popri dôchodku, alebo jednoducho sú v takom stave, že si zvládajú len nejakým spôsobom privyrábať. Čiže už tu je prvý moment, keď musíme rozlišiť, že nemôžeme len tak porovnať zamestnanca a len tak živnostníka, pretože mm -hmm. živnostník môže byť aj kľudne niekto, kto má tržby 200 eur mesačne. Áno, áno, áno. To je určite dôležité do celej tej diskusie, lebo už samotné pomenovanie živnostníci, tak presne ako hovoríš, dáva sa to do takého jedného vreca a už tu máme rozdiely a to sme sa ešte nepozreli na nejaké konkrétne uh, definície, čo všetko obnáša tá práca a ten spôsob fungovania. Uh, poďme ešte na ďalší takýto úvodný fakt. Koľko percent nášho HDP vyprodukujú živnostníci? To je jednoduchá otázka, ale neexistuje na ňu jednoduchá odpoveď. Mm -hmm. Ja tu teda nechcem nudiť tým, ako, ako sa vlastne rátajú, alebo ako funguje účtovníctvo národného hospodárstva, z ktorého vypadávajú vlastne čísla HDP. Pointa je ale tá, že živnostníci sú ako keby v jednej skupine zamiešaní čiastočne so šedou ekonomikou, s výrobou na vlastnú spotrebu a podobne, ale aby som to zjednodušil, okolo tých 10% plus-minus kosinus môžeme hovoriť. Mm -hmm. To je ale zaujímavé, že vlastne takéto číslo poriadne ani nepoznáme, zvlášť... Ak teda prichádza už opakovane aj vláda alebo iné analýzy odborné, ako toto spomínané UHP, kde rozoberajú tému, snažiať sa akože detailne, prichádzajú s nejakými zmenami a vlastne základné číslo nepoznáme. To je asi zvláštne, nie? No celkovo tá finančná demografia živnostníkov úplne absentuje z týchto diskusí. Nebavíme sa o tom, aké sú pridané, akú pridanú hodnotu produkujú. Nebavíme sa o tom vlastne, aká je tá rozloženie tých tržieb, ktoré som spomínal. Nebavíme sa o tom, koľko živnostníkov vlastne má, nemá súbeh s pracovným pomerom, s uh -huh. dôchodkom, so, so statusom študenta, ako dlho živnostníčia, či má živnostník v čase stúpajúcu tendenciu z hľadiska tržieb. Jednoducho, v princípe nič o nich, o nich nevieme a celé sa to redukuje na to, že sa vezme tak keď má zamestnanec 2000 a živnostník 2000, tak zamestnanec zaplatí toľko na daniach od odvodoch, živnostník zaplatí toľko na daniach a odvodoch. A to je v podstate jedine, jediný argument, jediný faktor, o ktorom sa do nekonečna bavíme. Áno, krásne si mi nahral, presne toto je úvod ďalšej mojej otázky. Presne takto tu mám aj ja pripravené, že táto téma, keď sa začne diskutovať a prináša teda návrhy na zmenu, tak sa splošťuje presne iba na túto vec, rozdiel v tom daňovo-odvodovom zaťažení, respektíve povinnostiach. A aby sme teda už hneď na začiatku si odfajkli tento najhlasnejší argument, ktorý používa aj vláda pri zámeroch niečo meniť, tak nech nám rovno zaznie a môžeme sa venovať tým v princípe podstatnejším veciam, tak sa na to pozrieme práve takto sploštenie, ako býva definovaná. Ona totiž bez uh, akýchkoľvek ďalších súvislostí ako čiastková informácia v princípe nemá žiadnu vypovednú hodnotu a priam až zavádza túto debatu špeciálne vo verejnosti. K tomu si povieme samozrejme viac. No a uh, je teda fakt, že živnostníci na odvodoch zo zákona posielajú štátu menej z toho, čo vyprodukujú a zarobia oproti zamestnancom. A práve si to teda tak sploštene uh, pripomeňme. Povedz o, o tomto porovnaní a prečo sa teda tak populárne využíva? Ja, ja som začal používať, že keď porovnávame daňovo odvodovo porovnávame zamestnanca so živnostníkom, je to ako keby sme porovnávali zamestnanca s flašou rumu. Flaša rumu neplatí žiadne odvody a má úplne iné daňové zaťaženie, naviac má spotrebnú daň. Asi takú vypovednú, hodnotu to má, pretože sú tam rozdiely, ku ktorým sa dostaneme, ale keby sme teda vzali super hrubú mzdu alebo mzdový náklad na zamestnanca a keby sme vzali tržby živnostníka, je tam samozrejme veľa faktorov, ktoré to ovplyvnia, či musí platiť alebo nemusí platiť sociálne odvody, či používa paušál, nepoužíva paušál a aký konkrétne tržby má, pretože ten paušál má svoje, svoje limity aj percentuálne, aj v nominálnom vyjadrení. Mm -hmm. Ale aby som to teda všetko zhrnul, je tam v podstate rozdiel v tom, že živnostník aplikuje na vymeriavací základ odvodov, tzv. bulharskú konštantu, kedy sa to delí číslom 1,4 niečo, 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 čo vlastne ako keby znižuje vymeriavací základ odvodov a zároveň živnostník si môže a zhruba 80%, ak si dobre pamätám, si to aj uplatňuje tzv. paušálne náklady, kedy si môže z tržieb odčítať 60 do výšky maximálne 20 000 eur ročne. No questions asked, teda v zmysle, že nemusí dokladovať reálne náklady nejakými bločkami a účtovníctvom. Mm -hmm. Toto sú dva zásadné rozdiely, ktoré vo výsledku, ak porovnáme tieto dve čísla tržieb a mzdových nákladov, tak znamenajú, že živnostník na daniach odvodoch odvedie menej. Áno. Áno. A práve preto je to populárne uvádzať ako ten hlavný argument. Aj sa neskôr k tomu dostaneme, že teda takýmto spôsobom už sa tak vkráda do toho ten pocit, že tí živnostníci nejakým spôsobom vlastne ako keby podvádzajú. Čo je tiež veľmi nešťastné. Už vlastne takáto téma, aké e, slova používame, akými slovami definujeme nejakú tému, už vlastne v každom z tých posledných podcastov, asi štyroch, ktoré sme nahrávali, vždy sa to objaví, že veľmi záleží na tom, aký slovami charakterizujeme nejakú tému, ktoré vyjadrenia používame a platí to presne aj tu. Jednoducho do toho podvedomia ľudí sa dostane pocit, že tí živnostníci sú v niečom zlí. No a práve na to pôjdeme. Ešte si ale povedzme o tom paušále. Na to sa často poukazuje v tomto kontexte tiež, že teda živnostníci, ak je to nejaký, ja neviem, živnostník, ktorý má živnosť na stavebné práce, tak tam, akože samozrejme nejaké výdavky má a keď sa rozhodne neuplatňovať si bločky a teda tie reálne výdavky, tak každý, čo si predstaví takúto prácu, tak je mu jasné, že áno, že musí si kúpiť nejaké náradie, nástroje a teda to sú jeho náklady, ktoré si on zhrnie do tých 60% ktoré si uplatniť môže. Ale potom tu máme aj iné typy živnosti, zjednodušme ich na nejaké kancelárske, kde už často sa ukazuje ten výstražný przno halo halo, aké náklady. Tak ešte pripomeňme a približme toto. Ten paušal plní vlastne dvojitú úlohu. Jedna úloha je, že je to byrokratické zjednodušenie. V podstate stačí aplikovať jednoduché percento v daňovom priznaní, čím si je vybavená položka nákladov, netreba zbierať bločky, viesť účtovníctvo, daňovo účtovať a tak ďalej. A druhým faktorom je to, že umožňuje daňovo dať do nákladov faktory, ktoré je pomerne ťažko legislatívne postihnúť. Vezmeme si, ja neviem, živnostníka, účtovníka, ktorý síce nekupuje si miešačku ani lopatu, možno raz za čas si kúpi nejaký notebook alebo nejaké foldre. Software. Software, áno, software je jedna z takých položiek, ktoré asi má. Ale to gro tých nákladov je v podstate neustále aktualizovanie si svojich vedomostí o daňových zákonoch a nariadeniach. Čo je niečo, čo... Ako, čo ťažko to sa nedá... To, to nemá podobu bločku, hej, To nemá podobu daňovo uznateľného nákladu, že si tam napíšem niečo. Okrem toho, že teda zamestná sám seba ako zamestnanec, čo ale živnostník nemôže zamestnať sám seba, aspoň dúfam, <laughs> ako, ako zamestnanec, to by bola taká obskúrna schéma. Uh, takže vlastne ten paušál mu umožňuje bez toho, aby mal tú agendu zamestnávania, môže si založiť jednu osobu v a zamestnať a internalizovať tie náklady v zmysle, že si vyplatí mzdu za čas, ktorý strávil nad knihami. Ale tým sa vlastne stráca potom tá, ten zmysel tej živnosti, že je to taká jednoduchšia kombinácia, ktorá si nevyžaduje to extrémne nákladné, nákladnú agendu zamestnávania. Čiže inými slovami ten paušal hovorí, že dobre, ja ti uznávam aj nejaké náklady, ktoré jednoducho nie sú bločkovateľné. Takže v princípe ide najmä o uľahčenie takéhoto podnikania v malom. Áno, celé, celé, celé živnostenské podnikanie aj z aj charakteru rizika je v podstate myslené na malé podnikanie. Existuje zopár fyzických osôb podnikateľov, ktorí majú veľké podnikanie, mm -hmm. možno v rádovo miliónoch a zamestnávajú, ale to sú, to sú akože veľmi raritné prípady. Už len z toho jedného dôvodu, že, že vlastne SRO je spoločnosť s ručením obmedzeným, kdežto fyzická osoba podnikateľ má, obmedzen, má ručenie neobmedzené. To znamená, že v prípade akéhokoľvek problému, pokuty, škody, uh, vlastne ručí celým svojim majetkom a v prípade nejakého bezpodielového vlastníctva, tak vlastne majetkom celej svojej rodiny za uh -huh. akúkoľvek podnikateľskú chybu. Čo, uh, čo je veľký problém, hlavne ak, teda, ak chcete podnikať v, s veľa zamestnancami a s miliónovými obratmi, tak tam už tie chyby vznikajú a teda ako pri každom kroku báť sa, že... Také riziko znechceš, e, Prídete o všetok majetok, tak tam už väčšinou potom sa volí iná forma podnikania. Áno. A toto počiarknem, že to je jeden z takých naj, výraznejších argumentov, na ktorých sa zabúda a určite sa k tomu ešte dostaneme práve aj táto rozdielnosť, že zamestnanec na seba takúto ťarchu tej prípadnej zodpovednosti finančnej nenesie. ešte mi tu ale napadlo porovnanie s Českou republikou. Tam to živnostnícke fungovanie je ešte vlastne výhodnejšie alebo jednoduchšie ako súčasný stav u nás, ktorý teda vláda má zámer zmeniť a v princípe trošku skomplikovať alebo aj viac skomplikovať. Práve napríklad tým naražaním na ten paušál, že tých 60% je priveľa. Tak povedzme si ešte trošku o tej Českej republike. Česká republika je zaujímavá aj z toho dôvodu, že náš živnostenský zákon myslím z roku 90 je určite ešte z federálnych čiast. Ano. Čiže my v podstate vychádzame ešte z Československého živnostenského zákona. Samozrejme tie podmienky a aj daňovo odvodové parametre sa dávno, dávno zmenili, upravili. V Českej republike je tá daňovo odvodová situácia oveľa komplikovanejšia v tom zmysle, že oni majú niekoľko pásiem paušálov podľa činnosti, ktorú vykonávaš. To Aha. znamená, remesla majú taký paušál, administratívne činnosti taký paušál. Uh -huh. A dokonca, myslím, že to zavedli 2-3 roky dozadu, majú aj tzv. tzv. daňový odvodový paušál. To znamená, že živnostník, ak má tržby, zase sú tam tri rôzne, ako keby levely, ale ten najvyšší mm -hmm. je, že ak máš tržby do 2 miliónov korún českých ročne, tak mesačne zaplatíš, a teraz nechcem trepnúť tú sumu, je to xy tisíc korún, ty máš vybavené dane odvody. Je to, je to fixná čiastka, nemusíš vlastne riešiť ako keby prakticky nič, je to paušálna čiastka. Ale ak to mám zhrnúť, tak v podstate... Takmer v akejkoľvek životnej situácii, a akýmkoľvek uh, type živnostničenia je český model daňovodvodovo výhodnejší ako slovenský. Mhm. Dokonca, ak si dobre spomínam, pri poslednej uh, publikácii, ktorú si k, tomuto, k tej istej téme vydával a takisto uh, si tam popisovala aj ten rozdiel s Českou republikou, tak vtedy to bolo, mám pocit, také dosť aktuálne že vlastne ty ani potom nie si povinný robiť si daňové priznanie, lebo ty tie, ako si povedal, ten posledný príklad, zhrnuté dane a odvody zaplatíš náraz, hneď vlastne povedzme na začiatku roka a zvyšok už nemusíš riešiť. Doslova ako Netflix, tam živnostník platí mesačný poplatok za to, že môže živnostníčiť. Nejakým spôsobom musí minimálne zdokladovať tie tržby, že neprekručujú ten limit. Popravde neviem presne, ako nepozeral som sa do ich uh, byrokratických dokumentov, ako to vyzerá, nejak to musia mať vymyslené, uh -huh. nejak by sa všetci tvárili, že nedosiahli uh, ani ťuk, ale v princípe áno, je to veľmi jednoduché. Áno, áno, tak už aj toto je zaujímavé, že je to vlastne naša materská krajina pôvodne. A, a ešte mi napadlo, že je tam vlastne ešte jeden rozdiel, uh -huh. ktorý som doteraz nespomenul, aj limit na povinnú registraciu k DPH je tam oveľa okay. vyššie. Je práve tie 2 milióny korún, čo je teda nejakých plus-minus 80 tisíc eur. Uh -huh. Na Slovensku je to 50 tisíc eur. 50, Čiže áno, áno. český živnostník oveľa neskôr začína platiť DPH ako, ako slovenský. Čo napríklad tiež rozdiel oproti zamestnancovi. Zamestnanec môže zarábať 5, 6, 7 tisíc eur uh -huh. mesačne, respektíve 50 tisíc eur ročne. A DPH samozrejme zo svojej mzdy neplatí, uh -huh. kdežto ako živnostník stržieb, stržieb, nie z čistého výnosu stržie, DPH v istom bode musí začať platiť. Uh -huh, uh -huh. A tam tiež vlastne pri tomto limite na začatie platenia DPH u nás už tiež dlhšie rezonuje aj to, že tá hranica je naozaj veľmi nízka a dlho sa nemenila. No už asi 15 rokov je stále tá istá, pričom keď si zarátame infláciu, ano. tak jej reálna hodnota sa zásadne, zásadne poklesla. No jasné, stačí už len keď sa pozrieme na tie často opakované ceny v obchodoch, hej. tak už aj maslo oproti 15 rokom dozadu stojí úplne iný, inú sumu a keď to porovnáme s takouto veľkou čiastkou, práve ten limit na platenie DPH, tak je to vlastne absurdné. Dobre, poďme ďalej okrem argumentovania daňami a odvodmi potom prichádza ešte druhá charakteristika ktorá s tým vlastne súvisí a v princípe ako keby tak uh, s tým licovala a veľmi emočne burcuje opäť takéto to pomenovanie už sme ho spomínali poukazovanie na tzv. tých fiktívnych alebo dokonca falošných živnostníkov no už len to slovo akože aký pocit z toho máš hej tak je to nejaký falošniak, podvádza nejaký proste v princípe až zločinec no a ono by sa mohlo zdať aj z tej verejnej diskusie, že takáto argumentačná logika zmysel dáva. Stačí sa však trošku dlhšie na to pozrieť a... Potom už zrazu oproti tomu pohľadu na titulok v novinách sa človeku tak asi aj prirodzene začne zdať, že na tom celkom asi niečo nesedí. No a keďže na takéto kratochvíle v bežných a letných dňoch si malo kto nájde čas, tak práve preto to tu my chceme tak poriadne vyobracať z každej strany, aby sme temu zbavili toho pátosu a priniesli tam viacej racionality a s dostatočným kontextom. Myslím, že nepokazím tú pointu. Keď hneď teraz poviem, že ten leitmotív celého nášho dnešného rozhovoru bude znieť, že porovnávať zamestnanca a živnostníka je vlastne nezmysel a ako si ty viackrát to zhrnul takou malou metaforou, že ide o porovnávanie dvoch úplne odlišných svetov, ako si už hovoril o tej fľaši rumu na začiatku. A, tak poďme na to, že čo má vyjadrovať termín fiktívny živnostník a prečo je to slovné spojenie nezmyselné? Prečo teda hovoríme o tých dvoch odlišných svetoch? A k tomu môžeme rovno pridať, aké sú tie definičné znaky fiktívneho živnostníka, s ktorými aj spomínaná analýza UHP operuje? Tie prívlastky fiktívny alebo falošný sú viac menej slovenský vynález, ale v sme medzinárodnej terminológii sa pracuje s niečím ako živnostník vykazujúci prvky závislej práce, mm -hmm. nazvime to takto odborne. A naozaj existujú medzinárodné štatistiky a podobne. Čiže to nie je, nie je slovenský vynález samo o sebe, Zároveň ale platí, že celý, celá táto problematika, volajme to teda fiktívnych živnostníkov, vznikla pred x rokmi na základe aktivít z pár medzinárodných organizácií, ako je Medzinárodná organizácia práce a podobné ktoré v princípe sú, ale respektíve sa tvária, že zastupujú zamestnancov a na všetko pozerajú z pohľadu zamestnancov, väčšinou sú spojené s, s odbormi a sú to, sú to lavicové organizácie, ktoré v podstate vychádzajú z premisy, že byť zamestnancom je žiaducejšie mhm. a je spoločenský význam, dôležitejšie pre fungovanie spoločnosti, Bo prínosnejšie, prínosnejšie ne? ako byť, byť živnostníkom a mali by existovať teda snahy, čo najviac ľudí motivovať, natlačiť alebo nastaviť zákony tak, aby bolo zamestnancami. Oni úplne ignorujú to, že niekto môže mať vôľu nebyť zamestnancom. Aby som to možno takto komplikovane nerozprával, v podstate tieto definície o týchto organizácií hovoria o tom, že ak ty máš lopatu, a človek vedľa teba má lopatu, alebo ty sedíš za počítačom a klepeš tam kód a človek vedľa teba sedí za počítačom a klepe tam kód, zvonku vyzeráte rovnako, mm -hmm. že robíte to isté. Čiže tie vonkajšie znaky nám hovoria, že ty si zamestnanec. A to, že ty si, ty máš papierok, že si živnostník, to, to proste ich nezaujíma, lebo ty máš byť zamestnanec a ty si tým pádom falošný živnostník a, a, a je s tým treba niečo robiť. To, čo hovoríme my, je že živnostník má aj vnútorné znaky a to je samotné rozhodnutie toho človeka mm -hmm. ktorý hovorí že ja nechcem fungovať pod dohodnutou zmluvou ktorá, má, ktorá sa volá zákonník práce mm -hmm. pretože v princípe keď to preženiem tak aj zamestnanec je podnikateľ ktorý mm -hmm. predáva svoje služby, prácu mm -hmm. ale podľa preddefinovanej zmluvy, ktorú zadefinoval štát a tá sa volá zákonník práce Áno. čiže Takto živnostník povedal, ja robím opt-out zo zákonníka práce, ja robím opt-out, či alebo v našom prípade čiastočný opt-out zo sociálneho systému. Rozhodol som sa, že na seba vezmem iné množstvo rizika, inak naštrukturované riziko ako zamestnanec, iné podmienky, dohodnem si s môjim odberateľom, ktorý ho by iný nazval zamestnávateľ a budem fungovať ako živnostník. A pre nás je to... Slobodné rozhodnutie dvoch strán, ktoré sa navzájom dohodli, že ich vzťah odberateľsko dodávateľský nebude fungovať podľa zákonníka práce. A môžeme sa baviť, že dobre, Keby sme tu mali situáciu, že je nezamestnanosť 17% a jednoducho tí ľudia nemajú možnosť, že vlastne sú nútení do tých živností, pretože neexistuje iná možnosť, ako, ako mať príjem len cez živnosť a de facto sú vytlačení zo sociálneho systému ano, a nemôžu je jeden z tých využiť jeho výhody. Dobre, o tom by sa dalo baviť, ale v dnešnej situácii, keď pred pár, pred pár dňami štatistický úrad vyhlasil, že máme najnižšiu nezamestnanosť v celej histórii Slovenska mm -hmm. za posledných 30x rokov, tak mi to príde úplne z baviť sa o tom, že uh, tu niekto nučí, že to sú nejakí zajatí zamestnanci, zamestnanci zajatí proti svojej voli v, v statuse živnostníka. To samozrejme nie je realita, je to, je to dobrovoľná dohoda medzi uh, jednou a druhou stranou, ktorá uh, je prospešná nielen teda samotnému živnostníkovi, ktorý sa tak rozhodol, nielen tomu odberateľovi, ktorý sa tak dohodol, že nepojde podľa zákonníka práce, ale podľa, podľa obchodného zákonníka a živnostníckého zákona, ale je prospešná aj pre samotnú ekonomiku, pretože poskytuje dodatočnú flexibilitu a umožňuje riešiť veci iným spôsobom, ako to umožňuje zákonník práce, či už je to v prípade odvetví, kde je, potreb, kde je uh, veľmi nárazový alebo projektový typ fungovania typicky stavebnictvo, ale aj... Také tie sezónne IT, práci, hej? To Ani nemusia byť úplne, že sezónne, ale v stavebnictve typicky, máš zákazku, nemáš zákazku. Jeden uh -huh. deň máš, druhý deň nemáš čo robiť. Uh, tak toto rešitie zamestnancov je extrémne nákladné, pretože extrémne nákladné ich neustále prepúšťať a naberať. Mm. A vlastne živnostnícky stav umožňuje ekonomike fungovať aj v takomto prostredí, plus vznikli nám tu úplne nové typy obchodných modelov, najmä teda vzdelaná ekonomika, rôzni kuriéri, rôzni vodiči a podobne, An. kde napriek tomu, že Európska únia zase inšpirovaná tou, tou retorikou o tom o nešťastných zamestnancoch, ktorí sú zajatí ako živnostníci, tak to nemôžu fungovať samozrejme tieto platformy pomocou zamestnancov. Jediná možnosť je fungovať cez nejaké flexibilné modely, ako je napríklad živnosť. A vidíme, že množstvo ľudí si práve takúto formu fungovania vyberá. Sledujeme to množstvo taxikárov a presne aj doručovateľov tak to je samé o sebe možno taký argument, ktorý to v praxi ukazuje, že ľudia si vyberajú aj takúto možnosť. Tak asi im vyhovuje, lebo ináč by si presne hľadali nejaké iné zamestnanie, zvlášť ako spomínaš, že teda nezamestnanosť je na historicky naozaj veľmi nízkych číslach. Predsa len sa k tomu ešte vrátim, lebo okrem toho, že toto býva častý argument nejakých odborových alebo zamestnaneckých zväzov, tak reakcie na túto tému prichádzajú aj od mnohých ľudí, ktorí nám individuálne napísali nejaký komentár a niekedy príde aj dlhý mail s popisom situácie. A že vedel by si ešte trochu doplniť ten argument, že keď vezmeme nejaký región slabší, chudobnejší, rurálnejší, že možno tam naozaj nie je až také ľahké zmeniť prácu. A, a ak mi nejaký zamestnávateľ, ktorý tam funguje, ponúka možnosť uh, len na živnosť, tak uh, pre niekoho to môže vyvolávať akože nejakú obavu, že cíti sa byť vlastne nekrytý, neistý. A takže uh, či by sme vedeli ešte k tomuto trošku viacej doplniť, lebo si myslím, že aj z toho, čo nám teda prichádzali nejaké otázky, komentáre, tak dosť silno to tam rezonuje. Hmm, Za prvé... Ako tak väčší zamestnávateľia, ktorí sú pomerne pod prísnym drobnohľadom a kde naozaj aj z pohľadu inšpekcie práce by bolo riskantné zamestnávať živnostníkov, tak až tak veľmi sa do toho nepúšťajú, že vidíme to teda hlavne v tom, v tom stavebníctve a prípadne nejakých, nejakých službách v cestovnom ruchu a, a podobne to je jeden faktor. Skôr tam vidíme inú vec a to síce, že vlastne... To, čo by mohli robiť živnostníci, súplujú personálne agentúry. tú flexibilitu vlastne mm -hmm. dodávajú personálne agentúry a tí ľudia vlastne pracujú potom pre, pre personálne agentúry. Ale ak sa bavíme o tom, že ideme nejakým zásadným spôsobom stiažovať podmienky pre živnostníkov, tak tá ťarcha dôkazu leží na tom, kto takúto zmenu navrhuje. My keď sa pozrieme na, na dáta, ktoré sami publikovali o kontrolách a inšpekcie práce, tak... Vidíme, že napriek tomu, že v štatistikách sa operuje s číslom 100 tisíc fiktívnych živnostníkov na Slovensku, uh -huh. tak za minulý rok ich bolo myslím takýchto prípadov 13 alebo 16. Akože Mám tu poznačené menej ako 16. 20, 16. 16 ale bolo, a bolo to myslím, že ani to nebolo 16 zamestnávateľov, ale nejaké menšie číslo. Čiže to bolo viac kusov u jedného. Uh -huh. Čiže to sú skutočne úplne raritné prípady, kedy je niečo takéto zachytené. Čiže Takže... Neberiem ani takýto argument, že máme na Slovensku nejaké, nejakú dolinu, kde nie je iná možnosť ako robiť na živnosť. Uh -huh. Uh -huh. Ešte to zdôrazním znovu. Ak hovoríme o tom, a teda vláda hovorí o tom a aj analýza Trebars naozaj, že utvaru hodnoty za peniaze o fiktívnych živnostníkoch, dáva tomu ten termín a nakoniec, teda, ako si hovoril, zistíme, že tá inšpekcia odhalila len povedzme tých 16 osôb, ktorí takto fungovali a tamto teda akože, tvrdia, že dokázali, že to boli tí fiktívni živnostníci, tak je trochu až smiešné, že takúto debatu otvárajú vo veľkom a chtiac zasiahnuť všetkých živnostníkov, ak sami, ako si hovoril, boli schopní dokázať, že takáto falošnosť funguje len v takto naozaj málo, možno až anekdotických prípadoch. No ten protiargument na to je, že súčasný zákon je príliš slabý a príliš malo nástrojov. Dáva, príliš benevolentný, hej? Príliš benevolentný a malo nástrojov dáva Inšpekcii práce na to, aby mohla identifikovať a penalizovať takéto prípady. Realita je ale taká, že ono sa to aj veľmi, veľmi ťažko definuje. Hej, že dobre, keď si vezmem čašník v pohostinstve, jak je na živnosť, tak tam ešte si viem predstaviť, že, že mm. ako tie, tie dôkazy sa dajú. dajú mm -hmm. ako dá sa argumentovať. Ale v momente, ako je to, ja neviem, etičkár, alebo ako je to remeselník na, na stavbe, tak tam je veľmi, veľmi subjektívne hovoriť o tom, je do akej miery je podriadený, do akej miery nie je podriadený. A preto ako aj ja som skeptický, ak, ak vznikne nejaké sprísnenie zákona, tak tam hrozí, že, že ako s, tou vodou sa z vaničky začne vylievať aj veľa detí. A hlavne teda v takýchto sektoroch, kde je to veľmi, veľmi ťažko, ťažko ošetriteľné, ako je napríklad stavebníctvo. Lebo Aký je, aký je ekonomický rozdiel medzi sádrokartonárom, ktorý uh, za rok urobí 10 rodinných domov mm -hmm. a berie pokyny od majiteľa rodinného domu, čo kde má spraviť, a sádrokartonárom, sa, neviem, či je to spisovné slovo, Myslím, ktorý, uh, ktorý pracuje v nejakom biznis centre a za rok uh, urobí 10 poschodí a berie inštrukcie od developera. Ano. Ja, ako, ako v princípe je to stále presne to isté ako ten v tom rodinnom dome a teraz čo, my ideme ako zákonom tvrdiť, že tento jeden je z nejakého dôvodu, môže byť živnostník a tento druhý nesmie. Uh -huh, uh -huh. Jeden podvádza, druhý nie a vlastne fungujú rovnako. Hm, jasné. To bude asi v tom ten najväčší problém nejako to definovať a ako hovoríš už aj z týchto uh, pár čísel faktov reality je dosť zjavné, že akokoľvek sprísňovať tú zákonnú definíciu prinesie viacej problémov, ako by to vlastne malo pomôcť a zjednodušiť fungovanie konkrétnym ľuďom. Dobre, ešte pri týchto charakteristikách uh, je zaujímavý aj ten fakt, uh, ktorý si už aj spomenul predtým, tá absencia zamestnancov, že to sa uvádza ako uh, ďalšia charakteristika, že ak teda uh, tam zamestnanci nie sú, tak... Uh, potom akože to začína byť nejaké, nejaké iné, nejaké zvláštne a pritom už aj tá definícia v živnostenskom zákone znie ináč. Povedz o tom viacej. No práve tým, ako som hovoril, že tzv. tie znaky závislej práce v prípade živnostníka sú značne subjektívne a je veľmi ťažké ako ich zmeniť na nejaké číslo alebo tabulku, tak sa používajú takéto všelijaké barličky, že sa ukazuje na to, koľko živnostníkov nemá zamestnancov čo je ale ako absurdné, pretože živnosť, ako sme už v úvode viac menej hovorili, nie je, nie je primárne právny, právny spôsob na zamestnávanie. Minimálne z toho dôvodu, že zamestnanci majú ručenie obmedzené do štvornásobky ku mzdy, čím pádom vlastne každým zamestnancom živnostník tým, že on má ručenie neobmedzené, na seba prenáša pomerne uh -huh. veľké riziko. Čiže ako sú živnosti, ktoré zamestnávajú, ale podľa mňa už toto samotné je, je na zváženie, či nerobia chybu títo živnostníci, ale to je na nich, to je na nich, aby proste si kalkulovali ano. to riziko, ale drvie väčšine bude dávať zmysel zamestnávať pomocou obchodných spoločností. Jasné. A keďže aj táto spomínaná analýza používa toto ako argument, tak znamená to, že Silnejšie argumenty nemajú, ak používajú naozaj až takýto veľmi vágný, až priam trochu v rozpore s tým, ako je definovaná činnosť živnostníka tiež zákonom? Neviem, či úplne mám, mám teraz nejaký nástroj zase ja, ako merať uh, silu ich argumentu. Uh, ja si myslím, že za prvé sa to rozchádza už, už v tom základnom faktore, že uh, ignorujú to samotné rozhodnutie. Uh, človeka, občana, stať sa živnostníkom a vykonávať nejakú činnosť na živnosť. Druhý problém zásadný, ktorý ja tam vidím, že nepracujú s inými dátami, ako je porovnávanie dane v odvodovej záťaže. Vôbec sa nebavia o tom, aká je tá populácia živnostníkov, ako funguje. A tým pádom vlastne celá tá diskusia, aj v tom ich dokumente, ale celkovo tá verejná diskusia je zúžená na to, aké sú potenciálne daňovo-odvodové príjmy, ak by prišlo k zmene statusu, zákonnej zmene statusu živnostníkov nejakej úprave, čo je ale akože, taká polovica celého argumentu v zmysle, no dobre, tak štát vyberie, oni tam odhadli na základe nejakého svojich, svojho nákresu, nazvime to, mm -hmm. od nejakých 150 do 250 miliónov eur. Nie je to úplne malá suma, zároveň z hľadiska nášho rozpočtu to nie je nejak gigantická suma, nakoniec len 13. dôchodky stoja 800 miliónov eur ročne, takže aj keby pritlačili tých živnostníkov, tak ani štvrtinu tohto jedného bodu za sociálnych balíčkov nezaplatia. A vôbec nie je diskutované, čo sa stane výmenou za tieto peniaze. Oni sa vlastne tvária, že to sú ako peniaze, ktoré vysia vo vzduchu a ako náhle ich mm -hmm. vyberú že oni, oni vlastne nikde nebudú chýbať. Nebudú chýbať vo vreckách tých živnostníkov, nebudú chýbať vo vreckách tých ľudí, ktorí, alebo tých spoločností, ktoré si od nich odoberali A služby, ne, nič sa nestane s ekonomikou. Že všetko bude vlastne fungovať tak, ako doteraz. Čo Ale lepšie, samos... lebo štát bude mať, ako, že a štát peniazy bude mať viac kás... peniazy. A, a proste budeme mať menej fiktívnych živnostníkov a budeme na tom krajšie v, v porovnaniach medzinárodných. Ale vôbec ako nepracujú s tým, aký to bude mať efekt na tú ekonomiku a tvária sa vlastne, že, že nič sa nestane. Hej. A zároveň uh, už toto predpokladá, že všetci charakterizovaní ako tí falošní živnostníci, ak by akože sa na nich prišlo a zrušili sme ich tak automaticky sa stanú zamestnancami, na čo tiež si poukazoval, že to je tiež ilúzia, že samozrejme toto by sa tiež neudialo. No, tam je kopec alternatívnych vecí, ktoré sa môžu stať, pretože ak oni chcú natlačiť nejakým spôsobom rádovo desiatky tisíc dnešných živnostníkov do zamestnaneckého pomeru, tak buď títo živnostníci teraz už bývali prídu o nemalú časť čistých príjmov. Mm -hmm čo sa im samozrejme nebude páčiť, alebo alternatívne e, sa výrazne zvýšia náklady na ich služby pre teraz už zamestnávateľov, čo zase sa nebude páčiť zamestnávateľom, nehovoriac o tom, že tým stratia zásadnú flexibilitu a podobne. E, takže e, určite sa budú zvažovať alternatívne cesty, či už je to založenie jednoosobovej SROčky, je to, alebo povedzme, úplne koniec so živnosťou, najmä tí, ktorí majú tie menšie živnosti, respektíve živnostníčia popri dôchodku a podobne, alebo je to, je to realokácia napríklad do, do, spomínanej Českej republiky. Áno. Mhm. Zaujímavá bola aj argumentácia s vyšovaním, respektíve znižovaním počtov týchto tzv. fiktívnych či falošných živnostníkov alebo teda celkovo živnostníkov v čase. A aj analýza UHP sledovala obdobie od roku 2012 až 2023. A pri tomto porovnávaní, kde sa snažili poukázať na koreláciu toho daňovo-odvodového zaťaženia a zmien, tak aj oni už priamo v tej analýze mali poriadnu trhlinu, ktorú si si všimol a opísal aj v tvojej publikácii. Povedz aj o tomto viacej. No, teraz sa rozprávame o grafe v, vo zvukovom zázname, čo je pomerne náročné. Ale ty to úloha. zvládneš. Ale, a odporúčam teda všetkým samozrejme si to otvoriť a nalistovať. Ale pointa bola také, že oni tam poukazovali na nejaké obdobia, kedy prišlo k uvoľneniu, respektíve sprísneniu daňovo-odvodovej situácie živnostníkov a ukazovali, ako sa tam mení počet živnostníkov. Ale už vlastne ignorovali obdobia, kedy sa počet živnostníkov v celku zásadne zmenil, hoci sa nemenili daňovo-odvodové podmienky a nejak to nekomentovali prečo vlastne niečo takéto nastalo a zároveň tam oni ignorovali to, že sa vlastne menil celkový počet živnostníkov. Čiže keď my sa pozrieme na pomer uh, falošných živnostníkov, tak ako si to definujú falošných živnostníkov k celkovým živnostníkom, tak vidíme, že z výnikov posledného roka 2023 ten dlhodobo mierne klesal. A dokonca aj po tom miernom skoku za posledný rok viac menej len skočil nazad tam, kde bol niekde 5, 6, 7, 8 rokov dozadu. Takže my rozhodne nemôžeme hovoriť o tom, že sa tu nejak dramaticky menia počty týchto falošných živnostníkov a nevidíte tam ani nejaké zásadné, zásadné vplyvy daňovodových zmien. Mm -hmm. Jednoducho ľudia sa proste rozhodujú pre tento typ fungovania. A argument, ktorý sa používa, je opäť dosť na vode. Taká ďalšia veľká téma súvisiaca s týmto všetkým aj spomínaným je tzv. čierne pasažierstvo v sociálnom systéme. A práve tým teda, že tá daňovo-odvodová čiastka u živnostníkov je nižšia a takisto aj spolu s tým spomínaný akoby rádoby zajatí ľudia v tom živnostenskom pomere, tak oni akoby zase hej, proti tej svojej vôli nemajú až takúto sociálnu zábezpeku do budúcnosti. A, a aj to je teda argument, že pozor, pozor, tuto máme tiež problém do budúcnosti. Jednak tie dôchodky a zároveň aj zdravotný systém, ono to budú trošku také opačné príklady, tak poďme najprv na tú argumentáciu s starobnými dôchodkami, že teda ako živnostník, z ktorých množstvo platí minimálne sadzby, alebo teda platí odvody z minimálneho vymeriavacieho základu, tak potom budú mať pri nízky dôchodok a štát bude mať problém a oni budú mať problém. Áno, to vlastne je argument s dvoma zložkami. Jedna zložka hovorí o tom, že sú čiernymi pasažiermi a druhá zložka hovorí o tom, že Nešťastníci nevedia, čo činia ne, a budú plakať. Začal by som tom druhou. Uh, hovoriť o tom, že uh, živnostníci sú naivní a robia chybu v čase, keď uh, ten štátny dôchodkový pilier má nakročené na takú obrovskú dieru, v podstate na najbliž, za najbližších 30 rokov má sa diera prehlbiť o myslím, že 5% bodov HDP, mm -hmm. čo, je, čo je obrovská suma. Čiže my dnes vieme povedať, že dnešní triciatníci budú mať o 30 rokov úplne iný pomer štátneho dôchodku a príjmu ako je dnes. Čiže veľmi, prekvapený bude, veľ, veľmi prekvapených bude aj veľa zamestnancov veľa áno. a teraz ako bez toho, aby my sme, sa, my sme preskúmali, ako sa dnešní živnostníci pripravujú, ako si budujú kapitál, ako si budujú majetok, ako si budujú podnikanie a rovno od boku tvrdili, že robia chybu, tak to je podľa mňa trošku unáhlené a kľudne môžeme opačne argumentovať, že zamestnanci robia chybu, keď sa spoliehajú na to, že odvody z dnešnej mzdy, tie dnešné, čo platia, že im za 30 rokov zabezpečia nejaký dostatočný úroveň starobe. Ale ten prvý argument teda, že sú čiernymi pasažérmi, rozdelíme si ho, alebo si ho rozdelila, ja rýchlo odpoviem na zdravotné odvody, lebo to je pomerne priamočiare. Uh -huh. Tam dnes živnostníci platia 90 niečo eur mesačne ako minimálny odvod, bez ohľadu na to, aké majú tržby, aké majú príjmy. Tam to nie je ako pri sociálnom poistení, že je hranica, kedy platím a neplatím, tam sa ano. platí vždy od prvého eura. A toto je minimum. Uh, pričom poistenci štátu platia zhruba, alebo štát za svojich poistencov takto platí zhruba dve tretiny tejto sumy. Pričom tých poistencov štátu je 3 milióny. Čiže ak sa bavíme o nejakom čiernom pasažierstve, tak je to čierne pasažierstvo poistencov štátu na živnostníkoch a zamestnancov. Pripomeňme tých uh, poistencov štátu, to sú dôchodcovia, deti, ženy a dnes aj muži. Nezamestnaní. Nezamestnaní, ale na materskej a na, teda na, pri starostlivosti o dieťa, mm -hmm. väzni a podobne. Ten druhý argument sociálnymi odvodmi je trošku zložitejší. Keby si sa ma to pýtala x rokov dozadu, tak odpoviem viac menej v štýle, že kto málo zaplatí, málo dostane a tým je to vybavené. Mm -hmm. Pred niekoľkými rokmi bol zavedený tzv. minimálny dôchodok, ano. ktorý hovorí o tom, že aj keby si platila euro mesačne na sociálnych odvodoch, tak po X rokoch, tam je to rôzne odstupňované. povedzme, že po 40 rokoch máš nárok na minimálny dôchodok, ktorý je XY euro mesačne. Bez ohľadu na to, koľko som zarabala. Musela si byť len sociálne poistená a už bolo jedno, koľko si odvádzala, Aha. tak tá minimálna suma tam tu dostaneš. Ešte 2-3 roky dozadu to bolo tak, že ak si zrátala sumu minimálnych sociálnych odvodov, ktoré živnostník zaplatil uh -huh. za povedzme tých 40 rokov živnostníčenia a porovnala to so sumou minimálneho dôchodku, ktorú by dostal za povedzme 20 rokov na dôchodku, tak ešte aj v takom prípade by vlastne nebol čiernym pasažierom a viac menej tá suma zaplatených odvodov by bola vyššia. Takže to korelovalo, hej? Plusminus. Bolo to plus-minus to isté. V posledných v podstate dvoch rokoch e, prišlo k pomerne prudkému nárastu toho minimálneho dôchodku. Mm -hmm. Zároveň vlastne tu máme ten 13. dôchodok, ktorý platí aj pre e, tých, ktorí dostávajú minimálny dôchodok. E, takže tá suma tých dôchodkov, ktoré živnostník potenciálne dostane, je už teraz o, o niečo vyššia ako suma sociálnych odvodov, ktoré, e, ktoré zaplatí. Tu ale samozrejme to nemôžeme použiť ako argument, že keď vláda prichádza s neustálým navyšovaním nároku, s neustálým navyšovaním minimálneho dôchodku, tak v odkaže odkáže živnostníkovi, no dobre, tak ja som ti slúbila o 30 rokov dostaneš takýto minimálny dôchodok, ale dneska si ho zaplať, hej. Zaplať vlastne, čo my sme ti dali. Čo my sme, čo my sme ti slúbili, lebo, ano. lebo on keď pôjde na dôchodok, tak ten minimálny dôchodok nemusí existovať, hej. Ano. To za 30 rokov môže byť všeliak, aj to bude všeliak. Ale ty už Takže vlastne dnes. ty za to, že máš o 30 rokov nárok na, na minimálny dôchodok, tak dneska si ho zaplať, hej. Hmm. Toto je ako podľa mňa slabý argument a je to chyba sociálneho systému, že vymyslela že vymyslela takúto možnosť, ktorá mimochodom ide zneužiť oveľa priamočarejšie a jednoduchšie tým, že ty sa zamestnáš o svojej seročke alebo si dáš ako odmenu konateľa na hodinu denne a za minimálnu mzdu a vlastne z týchto úplne minimálnych sociálnych odvodov vlastne ti vznikne tento nárok. Čiže kto to chce oklamať, tak má takúto úplne priamočaru jednoduchú možnosť. Uh, ale... Ty teraz navádzaš na podvádzanie uh, tak, no, V princípe to nie je podvádzanie V princípe Samozrejme. je to úplne stále legálna možnosť. Je, nie, to, nie. je to jednoducho chyba v dizajne. Je to chyba v dizajne toho sociálneho systému úplne zjavná ktorá sa najlepšie spraví tým, že sa, tá, že sa odstráni ten minimálny dôchodok? Nie, to je práve, pardon, poukázanie iba na to, ako nevhodne používame tie terminológie. Takisto aj tu by to tak znelo, pri tomto to tak samozrejme nie Dúfam, že som ti neprerušila nič. Nie, v podstate už tam len dodám, že možno pozorný poslucháč počul, že hovorím o sociálnych odvodoch, kdežto dôchodky sa platia z odvodov na starobnú časť, alebo starobné mm -hmm. dôchodky, čo je teda len čas sociálneho poistenia. Zároveň ale platí, že uh, fond, respektíve, pardon, um, uh, rezervný fond je celý spotrebovaný na dôchodky, čiže tam musíme zarátať aj tento odvod. A my dnes vieme, že živnostníci oveľa menej čerpajú nemocenské ako zamestnanci. Uh -huh. Vlastne keď si porovnáme platby živnostníkov na nemocenské a čerpanie nemocenského, tak je asi o tretinu nižšie ako sú tie platby. Naopak pri zamestnancoch čerpanie nemocenského je podstatne vyššie a vlastne celý aj nemocenský fond v sociálnej poistovne posúva do minusu. Čiže my môžeme povedať, že aj tie nemocenským tí dôchodcovia dotujú ako keby kvázi tie svoje dôchodky alebo dotujú nemocenské zamestnancov podľa toho, akú logiku si tam, mm -hmm. a, si tam zvolíme. Ale ak to mám teda zosumarizovať, aj v tom sociálnom systéme je to také náhranie hovoriť o čiernom pasažierstve, ak si vezmeme živnostníka, ktorý sa napríklad nedožije veľa na dôchodku. Hmm. Uh, musíme brať to, že tri štvrte živnostníkov sú muži, ktorí majú mm -hmm. oveľa kratšiu dobu dožitia, čiže aj oveľa kratšiu dobu strávenú na dôchodku. A ak, sa ak si povieme, že to nebude 20 rokov, ale človek, ktorý živnostničil na stavbe, sa na dôchodku dožije 12 rokov, ide 65 a musel by sa dožiť 77, čo je vlastne nad súčasnou nad úrovňou dožitia mužov. Mm -hmm tak už zrazu ani to by mu nevychádzalo. He? Už okay. by vôbec nebol tým čiernym pasažierom. Čiže zase bez toho, aby sme si ukázali nejaké granulárnejšie čísla, tak hovoriť o tom, že živnostníci sú čierni pasažieri v sociálnom systéme je takisto podľa mňa bezpredmetné. A opäť, tiež to na mňa pôsobí potom, ako to celé takto rozpitveš, používať termín čierne pasažierstvo, ak využívam legálne nastavený systém, buď ten alebo onen, je vlastne trochu absurdné. A to ešte sme nehovorili ani o druhom pilieri, na ktorý opäť má vláda chuť siahnuť, čo ak tu používajú argument o riziku v starobe, že vlastne tvoj dôchodok bude príliš nízky a ty, ak vlastne e, sám motivovaný sa snažíš urobiť si úsporu aj pomocou druhého piliera a chcú ti túto možnosť krátiť, tak si idú vlastne proti sebe týmito dvomi jedným argumentom a touto druhou to je, činnosťou. To je do, do, dobrá poznámka, že v princípe hovoriť o tom, že živnostníci sa nezodpovedne pripravujú na budúcnosť a v rovnakom čase sekať druhý pilier, tak je samozrejme absolútne protichodné. Hmm. Ešte tu máme pár menších poznámok, ale tiež v odzovkách zaujímavých takých tých momentoch, momentov v analýze UHP. Tak napríklad tam nájdeme aj upozornenie na to, že stále viac živnostníkov pracuje aj na odbornejších pozíciách, naznačujúc, že ide o problém. Je to problém toto bol jeden z tých najpodivnejších argumentov, ktoré tam zazneli, akože no veď práve na tých odbornejších pozíciách by som viac predpokladal, že ľudia budú voliť iné formy zamestnania ako je, alebo iné formy poskytovania služieb ako je zamestnanie a budú sa snažiť vybudovať si na tom nejaký biznis, nejaké podnikanie. Oni tam konkrétne uvádzajú okrem IT, kde je to logické, pretože podobne ako stavebníctvo je to projektovo častokrát štrukturované a a je tam pre živnostníkov možnosť skákať medzi projektami bez toho, aby museli riešiť pracovné zmluvy. Spomínajú tam aj medicínu, zase ignorujúc, že prišlo za posledné roky kúpec nových biznis modelov. Nakoniec nielen po Bratislave máme veľa súkromných kliník od kožných cez očné až po ne, ortopedické, kde uh, robia lekári tak povedia, z bokovky, lekári hmm. z nemocníc a podobne, kde samozrejme opäť ideálny spôsob je robiť to cez živnosť. Uh, takisto ambulantný lekár, no veď ambulantný lekár, to je, to je ako priamo definícia živnostníka, nie? tak uh, príde mi absurdné tvrdiť, že v takýchto, v takýchto sektoroch je to, je to nejaký problém a nejaká, nejaká neželaný trend. A opäť zvlášť v situácii, keď treba v tom spomínanom zdravotníctve... Sledujeme a stále riešime problém nedostatku a dlhé čakačky na vyšetrenie a tak ďalej a tak ďalej, že opäť je to už na prvý pohľad značne nedomyslené. Ďalšie takéto tvrdenie veľmi pozoruhodné je, a teraz zacitujem, za podozrivé je možné označiť tie prípady, ak je podiel osobných nákladov na tržbách firmy výrazne nižší ako je sektorový benchmark. Povedz aj k tomuto viacej. Toto tam bola zase ďalšia z takých barličiek, ktorým sa snažili podoprieť svoje argumenty a táto bola úplne absurdná. V podstate oni tam porovnávali podiel osobných nákladov, to znamená podiel nákladov na zamestnancov v IT firmách na Slovensku podľa veľkosti ich tržieb a prišli k takému záveru, akože keby všetky IT firmy mali rovnaký podiel osobných nákladov, ako je nejaký benchmark, ktorý si oni vyťahli z pety, tak štát by získal na daňach, odvodoch x, y desiatok miliónov eur. Čo je zase ako absurdné. Prečo by mali mať všetky IT firmy rovnaký podiel osobných nákladov na nákladoch? Čak asi Veď sú rôzne. IT firma, ktorá robí kladové služby a 93% nákladov má v serveroch, v železe, je úplne iná ako IT firma, ktorá robí web development a 97% nákladov je na, na, tú činnosť tých ľudí, ktorí hýbu ano. tými myškami a ťukajú do klavesnice. Akože IT firmy sú úplne iné. Čiže, toto už boli až, až také absurdné argumenty, mi, ktoré potom ako celú túto prácu tak posúvajú do takej inej roviny. Uh -huh. Do takej snahy na silu na ukázať tú situáciu a bez toho, aby proste som to vedel postaviť na niečom pevnom. Uh -huh. Poslednú takúto uh, zaujímavosť ešte doplním a to je otázka živnostníkov cudzincov, respektíve naopak slovenských živnostníkov, ktorí zase operujú na zahraničnom trhu. Opäť je to tam uvádzané ako akýsi problém alebo naznačovanie, že tu máme tiež nejaký problém. Na aký problém sa poukazuje a opäť je to problém? Ono existuje niečo také ako že vyslaný živnostník v rámci Európskej únie, na to sú špeciálne formuláre, takže dá sa to všetko dopočítať. No a tam sa ukazuje, že Slovensko je na špici alebo medzi, medzi, top štátmi, ktoré má najväčší podiel týchto vyslaných živnostníkov do zahraničia. Prenesené, a teda zase v tej práci to ako poukazujú, že to je nejaký problém. Prenesené do ľudskej reči to znamená, že človek, ktorý robí na montážach v Nemecku, tak je Vlastne tam robí ako slovenský živnostník. Je registrovaný so svojou je, živnostňou tu. Je živnostňou. registrovaný tu a platí dania odvody tu. Čo už ako to samotné je vlastne prínosom pre štátny Myslím, rozpočet. Áno. To skôr Nemci by sa mali trápiť, že uh -huh. tí by ich mali naháňať, ak, ak o to ide, ale zase z hľadiska uh, dáňových odvodových výnosov, tak je to pre Slovensko výhoda, že my vlastne uh, takto rozosievame do Európy našich živnostníkov, ktorí vlastne zarobené peniaze aj v podobe daní a odvodov nosia potom domov. Uh -huh. A to opačné, keď tu máme cudzincov, ktorí majú živnosť registrovanú vo svojej domovskej krajine a fungujú tu, tam sa tým dá argumentovať? Uh, dalo by sa, ale myslím, že takýchto príkladov bude, bude veľmi hej? málo. Uh -huh. Oni tam skôr spomínajú zahraničných uh, zamestnancov, kde viac meni, ale sami konštatujú, že uh, máme tu veľa za, uh, živnostníkov zo zahraničia, ktorí robia na Slovensku živnosť. A v porovnaní so zamestnancami zahraničnými, ktorí robia aha, v Slovenskom aha. zamestnaneckom pomere, ale sami si na to tam odpovedali, že to z toho dôvodu, že získať živnostenské oprávnenie pre cudzinca na Slovensku je jednoduchšie, ako získať pracovné povolenie Jasne. Tak, pre zamestnanca. Čiže vďaka Bohu za to, lebo na tom nenasýtenom pracovnom trhu je aspoň toto spôsob, ako tí cudzinci môžu u nás tvoriť hodnoty, pokiaľ im systém neumožní získať pracovné uh -huh. povolenie? Jednak pre nich, pretože e, majú tú príležitosť zamestnať sa A aj z druhej strany, keď mnohí zamestnávateľia v rôznych sektoroch a stále viacej, ako si spomínal, tú nezamestnanosť volajú potom, že každá ruka dobrá, potrebujeme ďalších ľudí aj zo zahraničia. Dobre, a teraz si dáme úplne záver. Keby sme to chceli zhrnúť, toto všetko, čo odznelo, e, je na mieste úvaha o nejakom sprísňovaní legislatívy. Možno je žiaduce práve naopak znížiť odvody zamestnancom, trebárs. A prečo chcieť viacej živnostníkov, respektíve čo by si odporúčal takto na záver, keby si mal tú moc vnoriť sa do hlav tých pomazaných mocov a vložiť tam im rozhodnutie, ktoré by si ty považoval za najvhodnejšie v takejto situácii, keď už proste tá téma nie je odsunutelná zo stola a jednoducho sa riešia a niečo sa diať bude. V tejto téme sa produkuje strašne veľa omáčok, argumentov. Na konci dňa, ale ten zámer je jasný. Získať viac peňazí do štátneho rozpočtu, získať viac peňazí pre štát. A teraz je otázka, OK, čo za to? Mm -hmm. Tých 100, 200, 300 miliónov, ak ich zmačknú poriadne, sa podľa môjho názoru v tom rozpočte rozplynie úplne ako para. Mm. Vzhľadom k tomu, ako, ako, sa s tými, ako sa narába s výdavkami ano. a zároveň to zásadným spôsobom poškodí živnostníkov a poškodí to slovenskú ekonomiku. Čiže uh, netvárme sa, že je to o nejakej sociálnej ochrane a podobne. To by vysmieli aj tí samotní živnostníci, ktorých sa to týka. Uh, všetci na konci dňa dobre vieme, že je to o tom získať uh, od živnostníkov viac peňazí, a bavíme sa teda o tom, aké sú náklady a prínosy tohto kroku. A ja hovorím, že prínosy sú minimálne, minimálne v časoch, keď jednoducho výdavky sú mimo kontrolu a, a nepovedie to k žiadnej stabilizácii ničoho. A naopak náklady sú potenciálne dlhodobé a ďaleko prevyšujú to, čo štát, aké, aké blaho by za tých pár dodatočných miliónov poskytol. Uh -huh. Aby sme skončili pozitívne, tak ty máš také fajn prírovnanie, že vlastne živnostník, to je taký podnikateľský inkubátor, tak toto možno dajme na záver, že je to aj také motivačné, možno niekomu to aj otvorí oči aj tam hore. Také podnikateľské semienko, myslím, že som hovoril, z ktorého niekedy môže vyrasti veľký biznis, ale aj keď nevyrastie z toho ten startup, čo potom zamestná 200 ľudí a je známy po celom svete, tak aj to, že živnostník funguje v nejakom regióne, že tam poskytuje nejaké služby, má kvetinárstvo alebo robí sadrokartóny alebo robí webstránky pre miestne pizzerie, tak to samotné predsa je dôležitým faktorom, že tu máme ľudí ktorí sú ochotní zobrať na seba viac rizika, sú ochotní skúsiť to trochu inak čím ja samozrejme nechcem dehonestovať nejakým spôsobom zamestnanie nakoniec Jasné. To, to, že tu máme plus minus 2-2,5 milióna zamestnancov nasvedčuje, že stále to nie je, že by teraz všetci na Slovensku skákali do živnosti, pretože tie živnosti sú ultra výhodné. Stále väčšina ľudí na Slovensku volí zamestnanecký pomer, pretože tie vidí, že prevažujú tie výhody zamestnaneckého pomeru. Ale ja som veľmi rád, že tu máme živnostníkov, že ich máme takéto množstvo. Bol by som rád, keby sme mohli ešte viac a keby štát naopak motivoval k tomu, aby sa ľudia stávali živnostníkmi, pretože aj z hľadiska toho potácajúceho sa sociálneho systému Slovensko bude oveľa silnejšie, ak tu budú ľudia, ktorí to zabezpečenie samého seba do väčšej miery zoberú na vlastné plecia a nebudú sa spoliehať len na štát. Tému budeme teda sledovať a na teraz ďakujem veľmi pekne. Do počutia. Do počutia. Sme radi, že ste si na svojich 55 minút vybrali práve tento podcast. Ak máte záujem o prehľadný súhrn našich aktuálnych komentárov a ďalších výstupov, prihláste sa na odber nášho týždenného či mesačného newslettera. Link, cez ktorý to môžete urobiť pár klikmi, nájdete v popise tohto podcastu. Vytvárať nielen podcasty, ale najmä analýzy, komentáre a návrhy potrebných legislatívnych zmien dokážeme len vďaka vašej podpore. Budeme vám preto veľmi vďační, ak zvážite možnosť podporiť Ines. Návod, ako to urobiť, nájdete na našom webe ines.sk v časti podporte nás. Ďakujeme. Každú vašu podporu si veľmi vážime. Počúvali ste podcast Ines na dnes. Všetky ďalšie diely nájdete v podcastových aplikáciách a na YouTube kanáli Ines.